relácii som už vo svojich videách niekoľkokrát hovoril. Je veľmi veľa aspektov, veľmi veľa možných pohľadov, ktorými sa môžete na motiváciu svojich ľudí, pokiaľ ste teda manažer a riadite nejaký tím alebo oddelenie, pozrieť. Dneska sa pozrieme na motiváciu opäť z trošku iného pohľadu, z pohľadu tzv. Vnútornej a vonkajšej kontroly. A akým spôsobom nám práve tento koncept alebo tento pohľad môže pomôcť pri motivácii našich zamestnancov, vašich zamestnancov, tak aj o tom bude toto nasledujúce video. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ, tréner soft skills tréningov a v tom dnešnom videu budem rozprávať o ďalšom aspekte motivácie zamestnancov. Motivovať zamestnanca, vášho podriadeného človeka, ktorý pre vás pracuje, je, ako som už mnohokrát vo svojich predošlých videách podal, taký svätý grál každého manažera. Každý manažer o tom hovorí, rozmýšľa nad tým, keď prichádza do tréningu motivácie alebo coachingu, kde preberá tému motivácie, tak sa pýta, ako svojich ľudí motivovať. Ako docieliť, aby pracovali lepšie, rýchlejšie, výkonnejšie, aby boli viac angažovaní. Toto všetko sa skrýva v takomto balíčku tej motivácie. A ja hovorím s obľubou, že takéto želanie manažera je tak trošku ako svätý grál. Všetci o ňom hovoria, ale ešte ho nikto nikdy nenašiel a nikomu sa v princípe nepodarilo nájsť ten cieľový stav a skutočne ideálne docieliť tak, že tí ľudia sú 100% motivovaní. Vždycky sú tam nejaké pohyblivé faktory, pohyblivé zložky, ktoré nám to komplikujú. Jedna z vecí, o ktorých by som chcel, nad ktorými by ste sa mohli zamyslieť, je práve následovný koncept, ktorý pochádza z knihy Charlesa Duhiga Rýchlej, chytrej, lépe, ktorý práve hovorí o tom, že v určitých situáciách nemusíte motiváciu ľudí všeobecne alebo motiváciu zamestnancov riešiť vôbec. Áno, a to je možno taký ten out of box výstup, ale ten bol výsledok toho myslenia, kedy rozmýšľame nad tým, ako to urobiť tak, aby motivácia pre nás ako pre manažerov vôbec nemala byť nejakým problémom alebo nejakou otázkou, ktorú by sme mali riešiť. Pretože v ideálnom svete by to vyzeralo tak, že naozaj my ako manažeri motiváciu našich ľudí neriešime. Prečo? Pretože každý sa prirodzene motivuje sám. A späť k Charlesovi Duhigovi a jeho konceptu tzv. Vnútornej a vonkajšej motivácie. Koncept vonkajšej a vnútornej motivácie je možno taký nástroj alebo jeden z možných pohľadov, ktorými sa môžete pozerať na motiváciu svojich ľudí. Teraz čo to konkrétne znamená? Presnejšie budeme hovoriť o mieste kontroly. Existuje v súvislosti s motiváciou tzv. Vnútorné miesto kontroly a vonkajšie miesto kontroly. Hovoríme o tom, že ľudia, ktorí majú to vnútorné miesto kontroly, tak sa považujú za zodpovedných za to, čo sa im v ich živote alebo v práci deje. Človek s vnútorným miestom kontroly bude prirodzene preberať zodpovednosť za všetko, čo sa v jeho okolí deje. Nebude obviňovať vládu, nebude obviňovať svojho šéfa, nebude obviňovať svoju firmu a tak ďalej, pretože si je plne vedomý toho, že to, čo robí a aké výsledky vďaka tomu dosahuje, je plne v jeho kontrole. To sú ľudia, ktorí sa nebudú sťažovať, že sa im niečo nepodarilo, alebo že niečo nevedia, alebo že sa niečo nenaučili, ale sadnú si, nájdu si, vyštudujú, vycestujú. Sú to ľudia, ktorí naozaj, o nich by sme mohli povedať, že držia ten svoj život pevne v rukách, tie oprati toho života a vedia ho kočírovať. A toto sú práve ľudia, ktorí potrebujú minimálne vstupy, čo sa motivácie týka. Samozrejme, vy ako manažer môžete mať nejaký vstup, ale nie v zmysle motivácie, to znamená, že drivovať alebo pušovať toho zamestnanca, ale skôr v tom, že objavujete alebo objasňujete nejaké vízie, nejaké ciele, kam sa váš tým spoločnosť majú posunúť. A pokiaľ sú tieto ciele, tieto vízie v súlade s potrebami a motívmi a víziami toho človeka, tak vlastne mu nechávate nejaký voľný manevrovací priestor na to, aby tie ciele naplňal alebo hľadal cesty, ako ich naplniť. Nebude samozrejme hľadať výhovorky, prečo to nejde, prečo sa to nedá, že sa to v našej firme nerobí, prípadne, že sa to robí stále, lebo sa neustále niečo zmení. Toto je práve niečo, čo človek s vnútorným miestom kontroly nikdy robiť nebude. Na druhú stranu,
Pokiaľ sa stretnete so človekom, a to je niečo, čo by ste si mali všímať napríklad už v procese nejakého primacieho pohovoru napríklad, alebo nejakých takých toho úvodného oťukávania, či ten človek to, čo sa mu deje, či príjma za to zodpovednosť, a teda má vnútorné miesto kontroly, alebo to, čo sa mu deje, či už je to práca alebo v osobnom živote, to nejakým spôsobom dáva na von. To znamená, že je tam to vonkajšie miesto kontroly. Miesto, ktoré hovorí o tom, že to, čo sa mi deje, je úplne mimo mňa. Keď som nešťastný, smutný, chudobný, neschopný, nepoznám jazyky, nikde som nebol, tak nie ja som za to zodpovedný, ale je za to zodpovedný faktor XY. A za ten faktor XY si dosaďte, čo zrovna beží, to môže byť počasie, to môže byť vláda, to môže byť firma, to môže byť šéf, to môže byť moja partnerka, čokoľvek. Skrátka, dobre, toto sú ľudia, ktorí veľmi ťažko priznávajú alebo pripúšťajú, že ak sa im dejú nejaké zlé veci alebo nepríjemné, lebo tam nám to vyskočí podstatne tak významnejšie alebo výraznejšie, tak povedia, áno, to sa deje preto, lebo ja niečo neviem, nepoznám, nedokážem a tak ďalej, ale naučím sa, získam, zistím, vyskúšam. Títo ľudia s vonkajším miestom kontroly práve naopak budú všetky svoje neúspechy zhadzovať na niekoho iného. No a keď sa s takýmto človekom stretnete už počas výberového rozhovoru alebo v rámci nejakej krátkodobej, možno skúšobnej doby, tak je dôležité, aby ste si dali veľký pozor, pretože to je práve človek, ktorého bude takmer nemožné motivovať. On totiž nemôže nájsť alebo nemá odkiaľ brať svoju vnútornú motiváciu, ktorú ten človek s vnútorným miestom kontroly má, pretože vie, že to, čo sa mu deje, tie výsledky sú závislé na jeho snažení, na jeho premýšľaní, na jeho aktivitách. A to ho motivuje, to ho drajvuje. Kdežto ten človek, keď vie, alebo má to presvedčenie, že v podstate je jedno, čo urobím, pretože vždycky tu bude nejaký faktor XY, ktorý spôsobí, že neúspejem, nepodarí sa mi to, nedotiahnem to dokonca, nedorúčim to na čas, tak tam tá motivácia jednoducho bude chýbať. Keď viete, že každé vaše snaženie, alebo máte to presvedčenie, že každé vaše snaženie je v princípe zbytočné, márne, no tak sa nebudete snažiť. Nebudete mať tú motiváciu, nebudete mať ten drive. Takže toto bolo opäť taký možno malý pohľad alebo iný pohľad na motiváciu. Hovorili sme teda o motivácii v zmysle toho vnútorného miesta kontroly a vonkajšieho miesta kontroly. Ja verím, že táto kratučka, tento kratučký inšpiratívny videopríspevok vám opäť dal do ruky nejaký diagnostický nástroj, ktorý vám pomôže uchopovať tú motiváciu ešte aj trošku z iného, nového pohľadu. To je z mojej strany v tomto okamžiku všetko. Verím, že to bolo pre vás užitočné a vidíme sa niekedy na budúce.